Myslíte si, že 4 dní na oddych stačia? Mnohí dovolenkujúci áno. Na letnú dovolenku im stačí predĺžený víkend. Psychológovia však upozorňujú, že na telesnú a duševnú regeneráciu potrebujeme vypnúť až na niekoľko týždňov. Táto rodinka strávila na dovolenke vo Švédsku 2 týždne. Iným stačí na oddych iba pár dní. Stihli sme si oddychnúť, ale bolo to predsa málo. Myslím si, že také 4 alebo 5 dní je to OK. 10 dní, 2 týždne asi vo Francúzsku. Tešíme sa už do práce. Dovolenka by nemala byť krátka, aby sme si stihli oddychnúť, ani príliš dlhá, aby sme sa nenudili. Podľa psychologičky by mala trvať minimálne 2 týždne. Víkendové pobyty v Chorvátsku sú skôr výletmi, ale nie dovolenkou, na ktorej si môžeme odpočinúť. Je dobré, keď človek absolvuje v takých nejakých intervaloch v priebehu roka takéto kratšie, ale jedna dovolenka viac ako 14 dňová by v každom prípade mala byť. Neviem si predstaviť 3 týždňovú dovolenku. To už by som sa asi skôr nudil. Dlhšiu dovolenku by mali mať ľudia, ktorí pracujú v stresujúcom prostredí. Na dovolenke potrebujeme niekoľko dní na aklimatizáciu, až potom prichádza skutočné uvoľnenie. Prvé 3-4 dni vyslovene telo potrebuje na oddych. Psychologička radí ľuďom so sedavým zamestnaním, aby popri vylihovaní na pláži vyšli aj na nejaký kopec alebo si zašportovali. Človek, ktorý pracuje viacej fyzicky, tak by mohol skorej tráviť takú intelektuálnejšiu dovolenku. Byť na dovolenke ešte neznamená oddychnúť si. Podľa prieskumov 60% dovolenkujúcich myslí na prácu aj počas dovolenky. Práve oni by si voľných dní mali dopriať čo najviac. Ivana Vansová, televízia Markíza.